Minule sme si povedali, ako izolovať podkrovie v prvej vrstve. Tentokrát si ukážeme, ako správne zatepliť priestor okolo pomúrnice, ktorá je tepelným mostom. Najprv si pripravte veci, ktoré budete k práci potrebovať. Pre zateplenie použite izoláciu s takou hrúbkou, ktorá je rovnaká ako viditeľná časť venca strechy pred pomúrnicou. Pre správne zateplenie pomúrnice si najprv zmerajte výšku od spodnej hrany pomúrnice po šikminu, aby ste vedeli, aký pruh izolácie bude potrebné odrezať. Nameranú výšku si vyznačte. Izoláciu režte s malým presahom, v našom prípade u izolácie Rockton Super bude stačiť 0,5 cm. Pretože pomúrnica zviera so šikminou uhol, bude potrebné pod uhlom orezať aj roh izolácie. Na odrezanom kuse izolačnej dosky si vyznačte výšku samotnej pomúrnice a izoláciu pod uhlom orežte. Pamätajte, že musíte vyplniť aj priestor medzi šikminou a plochou nad pomúrnicou. K tomu vám výborne poslúži menší orezaný pruh izolácie. Teraz zateplite pomúrnicu spredu. Vezmite zvyšný, väčší odrezaný pruh izolácie a umiestnite ho na pomúrnicu z prednej strany. Jemne zatlačte, aby sa izolácia pekne zakliesnila a roztiahla. Takto si môžete byť istí, že je pomúrnica dobre zaizolovaná a podkrovie bude tepelne chránené.